bicykel dnes už potrebovať nebudem, takže idem ho vrátiť naspäť do stojaru. Keďže viem, ako sa má správne vracať bicykel, tak ho nevrátim ani do 5-ky, ani do 4-ky, ale do 3-ky, pretože to je prvá voľná pozícia zľava. Bicykel jednoducho zasuniem a na displeji si skontrolujem, že bolo úspešne odovzdané.